Čiže čavec ľudia, zdravia vás Pajo u ďalšieho videa. A dneska ideme hrať Happy Wheels. Isto viete, že... Isto to poznáte. A môžete mi aj vytvárať mapky, ak budete chcieť. Tak vytvárajte. A dneska si zahráme len také, čo vytvorili ľudia. My si vyberieme bezďaka, lebo bezďak je naj. Dobre, tak dojdeme tam asi s hlavou. Dobre. Exit menu. Skúsime ešte toto. Teraz to asi poslednou dobou nejak moc veľa. To bola... Crazy motherfucker. Ukáž ešte raz. To prejdeme. Pum. Help me! Vyserte mu oči! Pre Boha. Prepáčte. Čiže hrám to na stránke, lebo Happy Wheels si popravde stiahnuť ani nemôžem, lebo počítač mám rozhavírovaný. A čo musíme hrať za tohto sak? A to jak mám ísť? Ty kokso. Nezapichni sa. Restart. Nevšímaj si to, čo mi trčí z hlavy. Ne, nebudem dať. Nebudem. Ty kokso. Tak. Akože ja to musím stihnúť. Zohni sa. Mám samurajský nôž v zadku. Mám to všetky hviezdičky a hralo to 73 ľudí. Victory! Sme bosovia. Dobre, ďalšie. Toto si môžeme vyberať. Tati, kam ideme? Tam, kde malé deti nemôžu. A to je kde? do hračkárstva. Aha. O nie, idem sa ožrať. Jubi! Sprosté sklo. Timmy, rozbij ho! Tati! Pomôž mi! Synček, ja ti rád pomôžem. Sme cirkusanti. Počkajte. Čo? Synčeku, ne, že si prneš. Ty hoviedo! Dobre, ideme si pozrieť ďalšie mapky. A som 105. Tak to som zvedaj. Creeper. Doli. Tak. Ty mi to zvládol! Počkaj, to som musel preskočiť, nem? Nezabiť sa! Restart level. Dobre, čus.